What up, broskies? Čau, děti, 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 dneska s vámi, pane, půjdeme na fucking Fortnite, Fortnite OG chapter, my friends. Dneska jsem se s Musashi Miyamotom, nevím, co to je, Nick, čau, Maty. Mulaga. Čau. Tak na to trolli, ten kde je úplně co takuje. Dneska máme v shope, prosím pěkně, Support the Creator, Telk 0, broský štibli, dob, yes, yes. Máme tu fantastické skiny, které byste 100% mali kúpiť, ale len pod mojím kódom. Pokiaľ to není pod mojím kódom, nekupujte to, jebne na to, je to totálne zbytočné. Kto by si kúpal takéto sračky, pokiaľ nemám môj kód v shope. Úplne nuda zbytočná. Ahoj, mu toto je minty. Dobre, padáme klasiku našu štrkoviskovú. Fantastickú, brutálnu normálne location, brosky. OK, chalani, toto je čo inak? Štibli, dob, yes, yes, štibli, dob. Pohode, je to proste dobrá pesička. Mám shockwave, wuuu! Christmas time. Tak kamaráde, ja som takto jumpol, jak totálny svarta, pičo. To je debil. Kamaráde, tu budú strašne dobrý, oni teraz prišli zo školy normálne, alebo ešte nie? Už strieľa. Ja vidím. Ale po tebe? Nie. Oni prišli zo školy teraz, kamaráde, oni budú také bomby, že to bude jenom aj... Damn! Tam vzadu asi, hej tam, tu je krik, už ho nemám ani ja. Idem na strechu, idem na strechu. A jeden je tam vzadu. Už nemá krik. Nice. Má grapple rare. Ho? Má grapple rare. Christmas time, ó, Christmas tree. Má hity, alebo jeden hit iba, ale má hit. Jej. Poveľa to. Tu je. Má hit. Hej, nemám. Dostal krek. Knock. Nice. Dorážam. Á, granáty, pomoc! Počkaj, bežím. Kurva, strela. Kde je? Á, mňa hitol! Ja vidím ho na tej. Ja pijem. Pi. Ja neviem, či je sám. Ja som si nedal on. Hej, to je jeho teammate. Tak je hore. Mahit, nice, fantasticky. Čistá fantázia! Fantasticky! Balcicky sú super, kámo, ale pôjde, nevadí. Jem podrieť tie bedne tam vzadu, či lootli, alebo ne. Tu napozerať po tento. Pod most. Aj nevylútené česty. Že veľký shield by som chcel nájsť. A jo. Mám. Christmas tree. Mám ďalší big shield. A kde si ty? A ďalší! 3 bedne, 3 big shieldy! Štibli, dob, je zes! Dobre, berem 2 big, berem 2 big. Ja neviem, kde si, piči. Ja som šiel po bedne. Sám je tu. Nezomri. Dobre, tak sú tu dva, ja berem späť, idem, utekám preč. Vidím hore typka na snowboarde. Hej, bacha. Prepni mi pesničku, čo mi povie. Prepni mi pesničku, alebo čo mi povie. Ja som dole v tomto moste. Oni sú kde? Oni sú nado mnou. No tu nie je nikto, tu som ja. Tak už išli dnuka do tohto mosta. Tak si vychutajme. Oni išli dnu, museli ísť, no. Hej, krek. Hej, vidím ich. Čo ti je, bez snipe som dostal odakiaľ. Máš minička? Hej. Mám biga. Odkiaľ? Jeden má tu nás dole, spod kopca asi. Počkaj. Tam nedá mi pokoj. Tak to stíham. Ale bacha, lebo... Kamo! Bá, to sú nulí vyjelané. Počkaj, tak ja idem dade... Mám 8 HP. A tu je jeden. No, tak som to je rip. Kamo! Dobre, nedorazil. To je jedno, to daj, hraj sám solo. Máš tam gleplel. Sú také buzny, ale už ma dvakrát snipol ten čurák. No, dobre. Nie, že dvakrát snipol, ale dá mi dvakrát snipe. Nie, pomoc! Bacha, jeden snipe. No, neviem. Pomoc! Ja neviem, kde som, čo sa deje! Ale ty kde, aha! Počúvaj, debili! Padáme opäť! Do totej žaburiny hen tam vzadu. Ranked Battle Royale, everybody off. Last stop is in 9 sekúnd. Za 9 sekúnd je konečná zastávka. Do... Damn. Teraz mi hrá väčšia pesička, volá sa to, že... No, či tam, no, ne... Vieš, čo to je? Slowly drifting. Vieš? Poznáš to? Takže... Slowly drifting. Drifting away. Wave after wave. Vlna za vlnou. Daj mi shieldy radšej. Nemám. To jak je možné. Čo viem. Tybek? Kde? Okej. Dvaja. Minus 70, ďalší. Počkaj, tam nie som ešte. Craig jeden. Strieľam tam raketu. Craig jeden. U mňa. Tu je jeden pod nami. Knock jeden. Dole, má hity. Dorazí toho.
to sú hovna nejaké. Mrtvý? A dole sú ďalší. Ty máš to jedného? Hej, hej. Tam je dole, tam je mulák, ideme tam? Môžeme, počkaj. Poďme ale high ground, poďme high ground. Mám gran na tome, dej, priprav sa, že budú... Tak mrdním, mrdním. 70 minus. Nice. Dvaja sú, dvaja. Nedal som hit, poď. Minus crack. Poďme potom, čo shockwave uje. Ten druhý má skateboard. Je hore na tomto kopci, hej? Hej, bacha. Teda aspoň som ho tu videl. Není. On šiel dozadu niekde, kámo. On musí obchádzať ten kopec 100%. Henter je tam vzadu až. Na tom skateboarde. A tam tu je. No. Minus 20, nice, pekne. Vzadu je ten jebko, v divote. To je nič, to na neho sa vybodníme sa na neho. To je dobrý teammate, kamará, jak sa vyjebal na jeho, povedz. Chlape, netrafil ma, no toto je pič. Utekajte, ale tam sú dvaja tipci, utekaj. Oni ťa rašujú asi. Ideš na kopec? Hej, vieš sa dostať ku mne? No ja mám, hej. Ide ku mne. Minus 56, dostal crack. Ešte jeden. Jeden má low, tu nám má crack. Do bielik. U mňa, dorazil asi si bude dávať, čak, hej, dorazil. Čak si zobral. Odo mňa, ale má do bielik. Ten druhý má do bielik. Ten druhý je mŕtvy. No. Ja nemám náboje! A nemáš nič. Ja som nemal náboje v brokovnici a táto žaba, hej, žabo, ty si žabo, že bol iba táto, či ty si... Ja! On sa žabo sa mám žabo, či chodol sa žabo, chcem, dá som mi do... A... Toto je dôsledky, ja sa užíva, nič. Poďakujeme, pánovi, tá autobus zároveň, že díky brácho za fucking zadarmo lístoček, fantasticky si. Si ja hviezda. Ja by si pýtal kokot. Však? Ja som si bol študentský zadarmo. Že by jeden henten, že by jeden výbak. No, kokot by ti to... Fortnite crash reporter. Fortnite has crashed. We're very sorry this happened and we are working towards preventing it in the future. You're gonna get help online at Fortnite Technical Support. Thank you so much. Appreciate it and get the fuck out of here. Čo to tu kopeš? Dávam si Jack. Look at his fucking... To sú minička. Look at me. Stupid. I trolled him. Kamarát, presne ak to Chuck Jack ujde. Nie, nehovor to. Tak presne tak si viem predstaviť, že ne, to ja budem robiť. Áno. A tak to bude vypadať. Nedržiu. Normálne stačilo mi, že mi povedal, vieš, ak z Chuck Jacku to ide. A ja, že no, jasne. Stačí. A už by som žiaľ. Tu je quad launcher. Idu. Som na streche. Kde si ty? Vieš ku mne? Tu. Nie, neviem. Knock. 123. Krankenhausen. Áno! Baby, I'm sorry. Sorry to meet you, you bitch. Dobre som povedal, ne? Sorry to remind you that you were a fucking štibidibi. Boha vedia, ale ide na tom lietadle, a vidím ho. Neviem. Kamara. Enjoy. Ty si čo? Knock jeden. Dostal raketu a ideš byť mŕtvý. Čo je? Si tam sám, hej? I bet. Kamarát. Ďalší. On uteká ten kokot. On uteká! Normálne zdrhol. Parchant. Ticho? A už... Zvuky. Ten ho... To hovno je hore. To je jebko. Ide po teammatea. Crack? A hlavu. Krankenhausen. Aha, už mal one, chápeš? To sú také rats toto, kámo, oni normálne hrajú jak totálne žaby. Čo mal? Však už mal RPGčko v ruke, hajzel, už sa chcel proste odkraglovať. Daj mi rakety. Čisto na hento, na vampam, takže nemám ku pumpe hento. Myslím, z pumpy som mŕtvy. 116 minus, som proste číslo 1 celý rok, pohode, pijem rumné periny. Počkaj, ja si idem dať jablka. Dostal som, kurva, ja som dostal snap. Vidím ho. Počkaj, začne na snipe. No ja ho chcem snipnúť. Počúvaj, ja mu dám, tomuto za touto stenou dám. Dostal som bomby. Ide, tebe. Lock. Crack ma, ide k tebe. To je nula. Ide. Nice. Pomby, do zóny. Bacha, na kopci sú. 116 minus, 116.
ne? Poďme ho rašnúť, kámo, poďme ho rašnúť. Snipe, dobre, ja som v kľude, som. Nechoď hore za ním. 116 minus, 116, 116. Jebol som ho. Kože, no kosio? 116. Máš, máš healy? No nie, ale chcem ten Big Mac. 116 ďalší. Daj mi Big Mac. Nemám, nemám Big Mac. Daj mi rakety aspoň. To mám. Nemám, píču mám. Ja som tu. Budú vedieť o mne? Dobre, tá hra je priebaná. Mŕtvy. No. Nice. Idem k tebe. Kámo, ja som zase mal proste ten buk. Tam musíme ísť na tento kopec. Strieľa. Dostal nok. Od ako? Nok? Tam. Pušuj. Kurva! Kamo, pomoc! Oni sú tu tie kurvy. To nemyslia vážne, normálne tie nuly. Ja som si... No mňa jedne. Prosím pekne, rankery vo Fortnite. Tak toto sú také nuly, kamarát, toto je hrozné, to sú také sračky, to nemyslia vážne, normálne ja nemám HPčka, som hľadal nič, ja som hľadal medky na nič. Pozri sa, šampióni ako vado. Proste má fucking Star Van Broski a je to 4 do dob. To musí dať take deal, tomu musím, tomu musím. Tete! Nemôžem stávať do piči! To jak tu je ten kopkot mi povedz do piči. Počúvaj, čo to kurva je za Salajnán Mursu? Môžem to jebať? Tak po novom to je nová hra. Veď ale kurva, oni majú všetko, aj všetko, aj všade sú. Aj všade sú, aj všetko majú. Ňa! Za tebou išiel, doprava. Počúvaj! Nok. To je proste kok, ktorým sa zajebal. On je hore! Thank you so much for watching! Ďakujem, že sme vidíme sa na budúce pri ďalšom videu, čože absolútne neviem kedy. Majte pekný deň, ešte pekníčok dňa, večera, dňa alebo rána, alebo kedy pozeraš video. Like, odber, všetko toto poteší, veľmi moc bráškov, no a vidíme sa na budúce. Ahoj!